Dobrý deň, tu je tým SVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti SVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte: študenti z Inštitútu manažerských štúdií navštívili spoločnosť SkyTransport. Výsledky 3. zasadnutia Vedecko-technickej rady spoločnosti UST Incorporated. Jeho excelencia, inžinier Esmail Hassan Al-Bloushi, navštívil spoločnosť SkyTransport. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Testovacie a certifikačné centrum USky otvorilo svoje brány študentom Inštitútu manažerských štúdií z Indie. Súčasťou stretnutia bola prezentácia lineárneho mestského modelu U-City, vizualizácia budúcnosti, v ktorej sa strunová doprava stane súčasťou udržateľného mestského prostredia. Pre študentov návšteva nebola len úvodom do najmodernejšieho dopravného systému, ale aj inšpiratívnou cestou do sveta, kde technológia a ekológia idú ruka v ruke. V spoločnosti UST Incorporated sa konalo 3. zasadnutie Vedecko-technickej rady v tomto roku pod vedením generálneho konštruktéra Anatolia Junického. Po stretnutí boli oznámené výsledky predchádzajúcich zasadnutí a tiež boli prezentované a prijaté na spracovanie nové vývojové projekty vytvorené v rámci vedecko-technických projektov spoločnosti. Spoločnosť SkyTransport usporiadala stretnutie s jeho excelenciou, inžinierom Esmailom Hassanom Al-Bloushim, generálnym riaditeľom dopravného úradu Ras Al Khaimah. Účasť Anatolia Junického, zakladateľa a hlavného konštruktéra UST Incorporated, dodala podujatiu osobitný význam. Pri prezentácii konceptu strunovej dopravy zdôraznil nielen technické výhody dopravných a infraštruktúrnych riešení spoločnosti Sky, ale aj ich kľúčovú úlohu pri vytváraní udržateľných a inteligentných miest budúcnosti. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.